Na tejto práci je najdôležitejšie, že vieš, že môžeš veriť svojim kolegom. Sám to nikto nedokáže. Stratil sa jeden z mojich ľudí. Sylvester Stallone. Myslím, že v tajnom väzení volá sa Hades. Dostaneme sa tam a zachránime ho. V pokračovaní akčného filmu Čas vypršal. Páči sa ti v akcii? Nie, je to pekná nuda. Plán úteku 2. Piatok o 22:35 na Jojke.